Ahojte, milí diváci, a dneska vám vlastne oznámim, že budem 2 týždne neaktívny, nebudem natáčať videá, lebo idem na dovolenku. No a budem vlastne na tej dovolenke budem 2 týždne a z tej dobe nebudem vydávať videá a jak sa vrátim, tak hneď vydám nejaké video, takže dúfam, že to nejak vydržíte a užite si video. Čaute milí diváci, ja vás vítam pri našom Hexit, Let's Play, Gameplay, alebo neviem jak sa to volá. Ja som School. Časť. Druhá by mala byť, áno. Ďakujem, že si mi to pripomenul a môže sa rovno predstaviť. Tak. Dobre, ďakujem Čaute, za ja som predstavenie a my Psychoskiller. pokračujeme hraním. Takže. Hráme. No takže, čo v tomto diele musíme dosiahnuť? Musíme Povedz. znova prežiť, ktorý si v minulom diele asi 10-krát porušil. Tento náš cieľ. Ale v podstate, v tomto diele by sme mohli výjsť von zo jaskyne, ne? Lebo Prečo? vidíš, čo Prečo? mám na sebe? No a toto som dosiahol v jaskyni, takže pokračujeme. Aby si nebol smutný. A vidíš, čo ja mám na sebe? Toto som dosiahol v Ja jaskyni. seba aspoň tú skeleton hlavu, aby si nebol úplne holý. No dobre, super. teraz. Dobre, takže táto láva ťa zabila, hej? Ale mohli by sme v tomto Mohli, diele ale výjsť nie zo jaskyne, ne? Okej. Á, Okej, slepá ulička, nice. Môžeme ísť naspäť. No a počujem toho Endroša. Ja viem. Čaká na teba, sústreď na sa. Slender. Nie je dobré. Asi sa hraje ten Enderman na Slendy. Slendermana. Je. Kde je ten skeleton? Nech ma znova nezošúti do lávy. Lebo ja znova zinfarktujem. Počkaj, lebo ja si kopem Ja tu uhlie a počujem ty si tam tých chodíš mamržov. hoci kde. Hulakať. Že to ani potichu nevedia robiť. Dobre, Že ideme hore, lebo už je som tu veľa hladný. ľudí. Čakaj, kaďa sme prišli. Dobrý nápad. Konečne. Prečo? Neznášam jaskyne. Jaskyne sú cool. Ale tak ja ich poď von. neznášam. Lebo sú tu A za jaskyne. mnou ide Spider. Som sa Spider. Dobre, Za keď je za chvíľočku tebou, bude mne to niečo nevadí. za tvojou prdelou a ja ti dačo poviem. Vidím zelené huby. Zlato. Au. Ty! Puh. No on mi rovno pred chtít skočí hajzel. Fuj. A diamanty ďalšie, super. Ja ťa... Ty kde si? Ja som ešte v jaskyni. Ty už si von? Dobre, Už som na ceste. dobre vedieť. Ja vidím toho Počkam Endroša, von. ktorého som nasral, idem ho dorobiť. A je dole. Zabil som Endermana v druhom bude. Tam. Už som fakt hladný, takže... Ja sa budem snažiť si vonku von? niečo nájsť. Nie, furt idem hore, kopem, neustále, non-stop. Vidíš? A nie, chcem dostať von. Lame. Našiel som jaskyňu. Rýchle preč, ešte ma zabije. Našiel Tak. železo a alumínium. Ježiš, ty sa Ja sa normálne bojím.
Tak keď nemáš torče, Tak keď si v takej tmavej jaskyni. som si dával 15 uhlia, alebo koľko. A ja sa topím. A už možno 3 minúty kopem v kuse. A už dýcham. Ja viem, Vidím že ty si mi diamanty. dal A uhlie. ďalšie diamanty. Multidiamanty! Áno. Do... Marie. Skúl. Potom mi dáš nejaké diamanty, že? Veď vieš, aký ja som dobrák. Ja som asi... Áno. Skúl, ja som pri Hej, tom lese, čo? čo si vravel vtedy na začiatku. To ešte furt ťažím. Hej. Uhlie. Či železo. Budeme mať fajné zásoby. Mám 11 diamantov. A diamantové topánky. Kámo, ten meč mi teraz zachránil Kamenný? život pred zombíkom. Ale už vychádza slnko, takže som No to... vidíš. Poďakuj mi. Zachránil som ti život. Aha. Našiel som nejaké huby. Ako huby, alebo huby ako huby? Uh, No pod tými červenými stromami to Normálne huby? rastie, neviem čo to je. No ja už A som jesť sa to na nedá? vrchu. A ja som fakt, že hladný. Ale pekný je ten les. Hop, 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 hop. Mám... Hej, že máš železo. železo. Môže byť? By si mi mohol dať Ale nejaké. ešte musím vyjsť z hore, ty. Genius. Epický. Niekde... Ja si teraz akurát No. sekeru idem urobiť. Nie, ja sa topím do... Tak toto je chulostivá situácia. Teraz rýchlo hore. Topím sa. Čo sa? Už žijem. Som hore. Kaj teraz najstojník. Kde si? V tom lese, hej? Farebnom. Asi nám vypadlo. Dobre. Si v tom lese? Farebnom? No, Však. však tak sa portni za mnou. Dobre. TPA alebo iba TP? TP. Napíš TP, Aha. tvoje meno a moje. Lebo vieš, že TP, ako, Áno, že ja sa chcem portnúť ku... No, som tu. Dobre. Ja tu všetko rúbem teraz, takže Tu máš pet. žiadny červený les Ináč. nebude. M-kom zobrazil obrovskú mapu. Máš niečo na žranie? Hej, ja viem. Daj. Nie, Daj, práve, lebo že jablko. Mňa už začne Našiel hitovať. som. Veď nič, aj, Tak, ale daj mi jablko. aj stromy ti Daj mi padnú. jablko! Veď už to... Daj mi aspoň čokoľko. Nie, ja si spravím. Hej? Kde? Veď už som ti hodil jablko. Aha. Dík. Ktoré? A tie huby sa nedajú žrať? Spravím hubovú polievku, keď chceš. Máš ich? Koľko ich máš? Treba nájsť ešte červené. Sme mohli hubovú polievku spraviť. Tu sa ti peče železo. Takže... Dobre. Ale... Tam sú huby červené. ešte. A village jedinka, super. Jablko, A mám. ďalšie jablko. Dobre, ja už tu zomieram od hladu. Okay. Dá sa tu niečo jesť, čo mám? Mám zombičie mäso. Kde? Si si všimol tam toho skeletona v tieni? Ne. Hej, teba? Nie. Choď ho Nie, zabiť. tam je. Je nabufovaný? Jasne. Chceš diamantový meč? Ne. Nie, ty máš ešte železný, keď sa ti rozbije, ti potom spravím. Už Nie, ja mám kamenný. Chceš diamond pickaxe? Aj železný. Tu máš. Hej.
No však to je pickaxe To si mi dal krumpač. po anglicky. A Ok. Ideme do vesnice. Počkaj, ešte si spravím nejaké. Spravím ti brnku a tak. OK? Že najprv ja. Ja debil, však ja si môžem robiť veci z oných, z meteoritov. No, na budúce. Keď sa mi zničia veci, alebo ich stratím. OPK. Dobre. A kde je tá dedina, kde si ho videl? Pôjdeš za mnou. No, poď naspäť. Ja mám Dobre. Spravím ti helmu a... ku tomu Čo stolu, spraviť? Krap. Nič, nechcem. Vieš, čo ti za to dám? Jo! daj. Červené jablčko vo vrecku mám. Dobre. Aj keď to bude. ťa veľa nenasytí, ale hodí sa. Taká zamena. Zasadil stromček, ja som ekologický. Dobre. Ďalšie budú na palade. Ale počuj, trebalo, lebo mne Ja už sa mám. dosť plný inventár, lebo iba 3 miesta. Aha. Daj, nedaj. Máš huby? To počkaj, hodím ti. Nie. Máš šipy? Máš kosti? Alebo meteority? Nice. Meteorit som mal, keď ma nezabili. Semienka nemám. Semienka. Ten, jak sa volá? Nemám. Oranžový strom, ten, Mám šipy, mám sedenica. Mám 2 šipy. A hnedý. Dobre. To tu máš ešte 4. No môžeme ísť, ja mám kopu bor. A to mi môžeš dať. Emerald chart. Daj. A dik. Tie sú síce na nič, ale... Ok. A tento skeleton Dobre, idem. už není. Au! To je sniper! Sraj na ňu. Ale Hen železo hneď tu. To vykopem. Hej, to ten, čo je v tieni, ne, si myslel? to je... Cracked. To Ne? som ti vtedy vedel. Aha, tu je tá dedina. OK, kde tu majú kováča? Dúfam, že tu majú kováča. Dobre. Však jasné, však tu majú Ja dúfam, že tu majú jedlo. polia. Šmejdi. Ty kokos, ale ich tu je nasrané v jednom. Ja hľadám kováča hlavne. Oni tu nemajú kováča asi. To robíš srandu. Oni tu nemajú kováča. Super. Ak fakt to nemajú... Čo predávajú aspoň. To by som bral. Za jeden emerald 8 upečených kuriat. Mňam. Čo? Len mať tak ten emerald. White guard. Čo? Veď z tých sa nedá? Ne. Čo som ti dal vytvoriť? Ja som našiel... dajte. To je vršok z oného. Iron Sword Blade. Čo sa z toho robí? Ale nechcem, že keď Z toho sa možno dá postaviť niečo, neviem. Dobre, každopádne. Čo je pattern chest? Hej, pattern. Aha. Dobre. Neviem, čo chcel. Essence Crystal. Ja našiel si jedlo. Dobre Hej, však tu predávajú majú obilie. Ty Jasné, kokso, to už sa sú mi stromy. vygeneroval. Už ťa vidím. Sek myšky. Dobre. Ideme do toho hradu, hej? Čo je tam? Ale čestky si treba spraviť nejaké. Kde? Poď, dáme si kde čestky. Hej, a daj aj...
Že keď náhodou nás killnú, že daj set spawn. Ale to by nás museli killnúť obidvoch. Dobre. Počkaj, kde si? Ne. Dobre, už ťa vidím. Dobre, tým tam čoríš obilie. Je tuto obilie. Nedogrenované. Ešte tu vidím jedno pole. Čo to je? Au! Ty čo, to si skoro medveď zabil. Black Legion. Power Slash. Tu si dáme čestky. Slúchaj. Tunak, takto. Tu dali si proste dáme. Nemáme posteľ, že? Že nemáme posteľ. Sprav nejaký chleba. Nie. Nie. To iba vypečiem, ne? Toto. Pšenicu. Pšenica sa nevypejú. Však iba 3 dáš vedľa seba. Ja neviem, jak chleba som... Pravdu ti poviem, ja som nikdy chlieb nerobil v Minecrafte. Nedáš? Díky. Nie. A vidím online schnila masa, chceš? Mohol by si, lebo tu sa mi hompalajú vajca. To ti priťahuje veci. Chceš vidieť? Kúkaj. Kúkaj. Kúkaj na mňa. Tu máš. Hej, magnetizet. Môžem hádzať. Hej, vidím magnetizet. Ešte aj to panky ti spravím. Viac. Tu máš. Víš, že ja si môžem nejaké dať. Tu máš, ja ti dám boty. Teraz ti nemôžem dať boty. Daj si dole to oblečenie. Daj si dole tie meteorické one. Hej. Tu máš. Ok. No. To som ti nemohol dať. Veci. A začína noc. Da fakt? Čo som spravil? Nie, poď naspäť. Začína noc, druhu. Kúkaj, kúkaj. Čo? Čo je toto? Aj semka si môžem dať. Počkaj, čo to je? Casting banish. To zatiaľ necháme. Nenačítaný článok. A tu na to je tiež. A toto som rozbil. Ok. Nemajú tu niekde posteľ? Určite tu majú posteľ, že? Tí Číňania. Kaktus bol. Asi ho vypojilo. Si tu? Vypol mu mikrofón, dobre. Tu nechaj posteľ, to nie je možné. A majú tú vlnu, super. Ja múdry. 3, 4, 5, 6. Dúfam, že sa čoskoro pripojí. Už po ňom ide skeleton, že? Znova ho musím chrániť. Už padol Skype. Au.
Dúfam, že nezomrie, dokým spravím posteľ. Nemám z čoho to riti. Spravíme to takto. Daj mi... Takto. Au. Seká sa mi to. Ježišmária. Nesekaj sa. Dobre. Mali byť v pohode peska. Ok. Nejak mi to pada. Si robíš prdel. Koľko ich treba? Au. No, super. Hop. Tak, mám drevo. Hop. Dobre. Tak, super. Ok, aby ma... Da fakt, zombie no. Hop. Okej. Čo, nestrieľaš? Nestrieľaš? Ty hajzel. Okej. Hneď sa k vám vrátim. Takže jemu to spadlo a ja tu mám nabufovaných typkov, takže ich zabíjam, ale skôr oni zabíjajú mňa. Takže zdrhám. Nie. Ja on môže liesť. Teraz nesmiem zomrieť, lebo on ma zabije. Skoro som zomrel. Momentálne má kamarát nejaký problém so Skypeom, to rieši. Tak. Za chvíľočku asi tento diel ukončíme. Musím vyregenerovať. Hop. Na mňa nemôžeš, čo? Ok. Dobre, prežil som to. To je po mne išiel nabufovaný skeleton. Tam máme ešte nabufovaného creepera. V dome. Jednom. Zvedavý, ako s tým poradíme. Ja toho nabufovaného skeletona by som chcel dať. Dobre. Dúfam, že čoskoro príde. Nice spolupráca, dík. A teraz te zabijem. Ok. A kde je ten nabufovaný skeleton? OK, semka by mal byť ten creeper. Alebo nie. Shadow spawn. Ok. OK, creeper sa nám despawnul. Že tu sú nejaké potvory. Strašne nabufovaných tu bolo. Jedného skeletona som zabil. Vypadlo toto. Focus 2.
Sústredenie. Som zvedavý. A sek ďalší. Dobre. A kde je ten zombík? Tam, hej. Trapnutý. Nie sú trapnutí. Traja, Viem si to vyskúšať. Dobre to berie. Teraz sa nechápem presne, ako to funguje, ale je to fajn. Link metal. Fú. Sa to by ma tiež zaujímalo, čo je možno niečo pod tým. Vidíš, to ma nenapadlo. Hop, nič. Každopádne, vidíte tam ten hrad? Tam tým smerom na tej mape? Čakaj. Tunak, takto. Tak tam pôjdeme. Dúfam. No a... Neviem, čomu to tak dlho trvá. Všetky veci, lebo znova zomrel. Zabil ho skeletón. Strašný noob. Kosa sa si nedá. Máme ešte jedno drevo. Chlebík. Že spreč bohumil. Aj tak mi pôjde znova do ruky. Mám magnetization. Ok. Takže. Vyzerá to celkom dobré. Zatiaľ. Podľa mňa. Tu epický bióm. Tiež cool. Night. Svet mám laginy. Nemám to, ale som cool. A ešte 8 diamantov. Tak, vrátim sa k vám, keď príde. Takže myslím, že pre dneska nám to stačilo. Zažili sme to až. A keď sa vám video páčilo, zanechajte like. Ak nie, zanechajte dislike. Poprípade napíšte, čo by sme mohli zlepšiť. A čaute.